Ahojte, ja vás opäť srdečne vítam na mojom kanáli. Som veľmi, veľmi rada, že ste si opäť našli čas na moje videjko. Ak sa ešte nepoznáme, ja som Dominika a robím videá o low-waste živote, minimalizme a vegánstve. No a ak sú to témy, ktoré ťa zaujímajú, tak určite nezabudne kliknúť na odber. Dnešné video bude trochu z kategórie aj zero waste, aj minimalizmus, pretože vám poviem, ktorých 7 takých vecí už nekupujem. V minulosti som už urobila, myslím, že pár videí ohľadne toho, ktoré veci som prestala kupovať. No ale keďže tento zoznam v podstate nikdy neskončí a tento zoznam môže byť samozrejme nekonečný, tak pribudlo ďalších pár vecí do tohto zoznamu, o ktoré by som sa s vami chcela podeliť. Keďže tým, že nakupujem menej ako minimalista alebo taký mierny minimalista, tak mám aj viac poriadok v byte. A ďalšia vec je aj to, že mám menej odpadu. Ale nie len to, ušporím aj peniaze, ktoré potom môžem využiť na iné veci, ktoré dajú viac, ktoré mi dajú proste do života viac. Takže prvá vec je trendy oblečenie. Ako ma sledujete už dlhšie, tak ste si možno všimli, že v minulosti som bola riaden shopaholik a kupovala som si naozaj mnohokrát veci, ktoré som potom ani raz nemala na sebe. A boli to hlavne veci z fast fashion, objednávala som veci z Číny a proste. No ale tým, že som sa dala vlastne na moju minimalistickú cestu a tým, že som začala žiť viacej udržateľnejšie, tak som prestala podporovať aj fast fashion už dlhšiu dobu. Veci, ktoré mi stáli v skrini veľmi dlho, som buď predala, darovala, alebo dala proste do sekáčov. No a teraz, keď sa naozaj rozhodnem kúpiť nejaké oblečenie, tak nakupujem rozhodne v second handoch. A keď už tak už, keď sa tam nič nenájde, tak určite sa snažím podporovať naše lokálne značky, alebo teda aspoň značky, ktoré sú nejako udržateľné. Samozrejme, jediná vec, ktorú v sekáčoch nenakupujem, je spodné prádlo a spodné oblečenie. To je ako jasné. Druhá vec, ktorú nekupujem, sú tóny kozmetických výrobkov. Ak by som mala byť úprimná, tak ja sa osobne veľmi veľa nemalujem, nemachlím a to už naozaj od detstva. Nepoužívam v podstate ani žiaden make-up, ani púdre, ani všakovaké iné veci. Jediné naozaj, čo mám, je nejaká riasenka, nejaká maskara a sem tam nejaký ten rúž na pery. And that's it. No ale samozrejme v minulosti som bola nie že posadnutá, ale keď som videla proste niečo zlaté, niečo roztomilé, tak som si to kúpila alebo proste iba tak som nakupovala veci, ktoré som naozaj ako nepotrebovala. Potom mi samozrejme stáli v kúpeľni, mnohokrát ešte ani neotvorené. No a dneska už samozrejme neutrácam svoje peniaze na drahé kozmetické výrobky, pretože v podstate nepotrebujem to. A o svoju pokožku sa starám tak, že naozaj stačí mi kokosový olej alebo proste nejaké iné oleje, mandlový olej, ktorý mi vydrží veľmi dlho. A kupujem oleje a nejaké telové mlieka alebo telové oleje naozaj len vtedy, keď sa mi minú a keď ich naozaj potrebujem. Alebo si vyrobím svoje body lotions aj sama. Ďalšia vec, ktorú som prestala kupovať, sú hodinky a šperky. Musím sa priznať, že mi sa to veľmi, veľmi, veľmi páči, keď má proste niekto hodinky. Neviem prečo, ale strašne ma to fascinuje. No a ja som si kupovala hodinky takisto, keď som niekde videla na internete nejakú reklamu alebo proste keď ma nejaké hodinky zaujali. Samozrejme, nie drahé a nie jedny.
Čiže keď som videla napríklad tri krásne hodinky, tak som si ich musela kúpiť. A ešte k tomu, ak boli lacné, oh my god, ešte lepšie. No lenže takéto lacné hodinky, ako už ste viete, vám nevydržia veľmi dlho. Čiže sa mi veľmi rýchlo pokazili a ja som ich v podstate možno mala na sebe tak jeden až dvakrát. A to bolo všetko. Čiže opäť to boli vyhodené peniaze, opäť to bol nejaký odpad, opäť to bolo niečo, čo som kúpila proste iba tak. No a dneska mám už naozaj len jedny hodinky, ktoré, ako som si všimla, využívam naozaj nie veľmi často sem tam. A jedny kvalitné hodinky mi naozaj stačia. No a čo sa týka šperkov a bižutérie, tak v minulosti som toho mala tony. Či už prstenie, náušnice, náramky, náhrdelníky, proste nenormálne množstvo takýchto šperkov a bižutérie. Ako iste viete, trendy sa menia, my sa meníme a už sa nám potom tie veci tak ani nepáčia. Čiže vám to potom stojí krabičkách, v kúpeľni, zapotrošené niekde a máte toho naozaj veľmi, veľmi veľa. Proste všetko som naozaj zminimalizovala, zredukovala. No a veci som sa snažila popredávať a tie veci, ktoré som nepredala, tak som ich darovala buď segrám, mamči alebo kamarátkam. A som spokojná, pretože mám poriadok, viem, čo mám a tieto veci aj nosím, čiže fully satisfied. Ďalšia vec sú plastové nádoby, no a plastové nádoby nekupujem už dosť dlhú dobu a jednak je to preto pre našu planétu. Chcem redukovať a redukujem plasty. A ďalšia vec je aj to, že ak vy si niečo kúpite z nejakej plastovej nádoby a chcete to využiť znova, po nejakom čase začnú tieto plastové nádoby a plastové flašky úplne že zapáchať a už to nemôžete viacej použiť. Čo ja úplne milujem sú sklenené nádoby, sklenené flašky a všelijaké sklenené poháriky, ktoré môžete využiť všestranne. Či už na váš smoothie, na váš juice, na uskladňovanie potravín. A ďalej sa dajú veľmi ľahko umyť a môžete ich umývať aj v myčke. Možno, že si myslíte, že takéto sklenené nádoby sú drahšie ako plastové, čo samozrejme môže byť, lenže do sklenených nádob investujete naozaj iba raz a vydržia vám veľmi dlho. Čo robím ja napríklad a odkiaľ mám ja takéto sklenené nádoby, sú napríklad, keď si kúpim zavárané uhorky. Detská výživa je takisto v sklenených nádobách, alebo v dnešnej dobe už aj jogurty, myslím, že začali predávať. Čiže nájdete veľa produktov v supermarketoch a v obchodoch, ktoré sú už v sklenených nádobách, ktoré môžete potom umyť a znova využiť už vo váš prospech. Takisto nekupujem ani jednorázové produkty, čo znamená nejaké kávové kelímky, slamky, plastové tašky a tak ďalej a tak ďalej. Všetko, čo je jednorázové, sa snažím nahradiť samozrejme vecami, ktoré môžem využiť potom viacejkrát, ako napríklad platené tašky, slamky zo skla, slamky z nerezovej ocele. No, čiže na to, aby som zabránila tomu, aby môj plastový odpad skončil niekde v našej planéte, tak samozrejme, že kupujem veci, ktoré môžem viackrát použiť. Ďalej som prestala kupovať aj všakovaké dekorácie na sviatky, či už sú to na Vianoce, na Halloween, na Veľkú noc. Proste žiadne dekorácie u nás v byte nenájdete, pretože jednak je to zbytočnosť. Úplne, že zbytočné veci. Byt si môžete vydekorovať aj sami, už len bez toho, aby ste si kupovali nejaké gíče. A ďalšia vec je aj to, že ja mám rada v byte čisto, prázdno a som rada, keď sú veci naozaj jednoduché. Čiže nepotrebujem mať prečačkaný byt, to už vôbec nie. No a posledná vec, ktorú som prestala kupovať,
sú suveníry. Vždy, keď som chodila na dovolenku, tak som vždy musela proste niečo zobrať. Či už pohľadnice, ja neviem, magnetky a takéto veci. Ale zistila som, že keď si takéto veci potom donesiem domov, tak je samozrejme pekné mať spomienky, keď to uvidíte niekde nalepené na chladničke. Ale na druhú stranu, mnohokrát som takéto veci našla potom v pivnici, v krabiciach úplne zabudnuté a preto som sa naozaj rozhodla, že suveníry už nebudem kupovať. Samozrejme, ak niekto z mojich priateľov alebo z mojej rodiny vyslovene ma o to požiada, že chcú, aby som im doniesla magnetku alebo proste nejaký suvenír zo zahraničia, tak jasné, že to urobím, ale inak sa vyhýbam akýmkoľvek takýmto zbytočným veciam, ktoré potom len zbytočne stoja u nás v byte a sa dá na ne prach. Takže to by bola taká malá aktualizácia vecí, ktoré už nekupujem. Jednak tým ušetrím peniaze, znižím svoj odpad a mám menej bordelu v byte. Takže si fakt kupujem len to, čo potrebujem, keď sa mi niečo minie a ak mám ešte nejaké staršie veci, tak sa v prvom rade snažím využiť najprv tie, predtým ako si kúpim niečo iné. Tak čo, ako ste na tom vy? Ktoré veci ste prestali kupovať vy na to, aby ste či už zredukovali váš odpad, alebo či už preto, aby ste ušetrili nejaké peniaze? Dajte mi prosím vás vedieť dole do komentárov, som veľmi zvedavá na to, čo nekupujete vy. Tak ja dúfam, že sa vám video páčilo a ak áno, tak sa budem určite tešiť každému jednému thumbs up. Takisto mi určite zanechajte komentáre alebo vaše otázky, pripomienky, akékoľvek iné nápady. Ak nechcete zmeškať ďalšie video, tak nezabudnite kliknúť na zvonček. Budem veľmi, veľmi rada. No a ak chcete vidieť viac o mne a o tom, ako ja žijem svoj život, tak určite ma nezabudnite sledovať na Instagrame alebo čítajte môj blog. Mám aj podcast, takže určite si vypočujte ďalšiu novú epizódu. Všetky linky som vám nehala dole v popisku. No a ja už vás nebudem viacej zdržiavať. Prajem vám veľmi, veľmi krásny deň. Buďte na seba milí, buďte na seba dobrí a vidíme sa čoskoro. Čau!